Vítam vás u ďalšieho dielu digitálneho kaleidoskopu, podcastu zo sveta digitálneho marketingu. Každý piatok 20 minút inšpirácie a know-how s odborníkmi a expertmi do vašich uší. Tento podcast pre vás môže vznikať vďaka partnerom, ktorými sú Smart Emailing, jednička pre váš e-mail marketing a Czech Online Expo, najväčší veľtrh a konferencia zo sveta online biznisu. Dnes sa budeme rozprávať s Marianou Veselou, zakladateľkou značky Veselý čaj, ktorá sa špecializuje na unikátne čajové zážitky s dôrazom na príbeh a emóciu. Mariana je expertkou na budovanie silného brandu, ktorý dokáže zákazníkov nielen prilákať, ale si ich aj dlhodobo udržať. Natáčame na e-commerce day a vy máte prednášku Vyvolajte emóciu, pridajte k produktu príbeh. Tak ako by sme začali s tým príbehom? Ako začal príbeh Veselého čaju? Dobrý deň a na úvod teda ďakujem za pozvanie. Príbeh Veselého čaju začal v podstate neplánovane tak, že s manželom sme hľadali dobrý zelený čaj. Chceli sme niečo kvalitné, čo nám bude chutiť. Na Slovensku sme našli zelené čaje, ale boli to čisté, klasické, jednoduché, jednodruhové produkty, ktoré nám prišli horké. Možno sme ich zle pripravovali, aj to je pravda, ale teda hľadali sme a našli sme také zmesy, ktoré obsahovali ovocie, ktoré obsahovali cukrové plameňaky, jednoducho uletené kombinácie, ktoré nám neskutočne chutili a preto sme sa rozhodli, že ich prinesieme na Slovensko. Mm-hmm. A ono to vlastne potom pokračovalo tým, že my sme sa síce snažili priniesť kvalitné zmesy, ktoré budú chutiť a budú dostupné pre všetkých ľudí, teda nie len pre tí, ktorí majú rozpočet 10 eur navyše na šálku čaju, ale vlastne my sme sa stali darčekovou firmou. Takže príbeh Veselého čaju je nielenže kvalitná a netradičná iná zmes, ale je to príbeh darčekového e-shopu, ktorý vlastne robí radosť, verím, že už polke Slovenska minimálne. A ten darčekový e-shop, to ste pekne povedali, pretože tie vaše obaly sú fakt krásne a sú veľmi kreatívne. Kto vymýšľa tú kreatívu? Ďakujeme. V tom sme dvaja. My tak s manželom brainstormujeme a ono, keď sa niekto pozrie na tie etikety, tak asi presne bude vedieť, ktoré robil manžel a ktoré ja. Začnem teda manželom. Máme tam produkt, ktorý sa volá Života budič. Na etikete je chlap, ktorý neborák bojoval zrejme celú noc, lebo je rozbitý ako aj samotné logo, ktoré má teda písmenka poprehadzované. Je to chlap, ktorý má hlavu strčenú vo veľkej šálke čaju a teda potrebuje naozaj extrémnu dávku zeleného čaju, aby sa napil, aby sa vzprúžil. Takže vlastne je tam príbeh, je tam emócia, ktoré vlastne u nás fungujú a my vlastne vyzývame ľudí, aby sa v tej etikete našli. Že pozrite sa, ste tam, ste to vy. A keď to zapasuje, tak vlastne ľudia si to nielen kúpia sebe, ale aj ako darček. A zase druhá etiketa sa volá Dámska jazda, takže to už ten názov samotný hovorí, aj to je cieľovka. Etiketa, kde máte ružovú tapetu s pásikmi Victoria's Secret, takže hneď tej dáme napadne, že áno, že toto je takéto moje babské. Na etikete sú 3 dievčatá, 3 slečny alebo dámy. Jedna má fejkové Gucci tričko, robí si selfie, je tam pes v kabelke. To je taká bežná možno realita v Auparku o 12. na obed. A je tam šminky, kabelečky, proste taká tá vyslovene babská atmosféra a všetky 3 sedia na gauči, ktorý je vlastne takou inšpiráciou z priateľov. Uh-huh. A tam to vyvoláva ten pocit, že ženy akože stretnite sa, buďte spolu. Áno, ale hlavne keď ten produkt vidíte, vy presne viete, komu ho chcete darovať. Uh-huh. Že hneď vám to napadne, takto, čaj by ste asi len tak niekomu nepriniesli. Nejaký popradský malinový za euro 50 kamarátke asi nedarujete. Ale keď máte v ruke dózu, už je to dóza, nie je to jednoduchá krabička, tá dóza je pokreslená, je tam niečo funny, niečo, čo sa vás dotkne. Proste vidíte, že ježiš, ja ju tam vidím, toto je ona, toto je Eva a ona presne takéto tričko nosí. Jednoducho chcete jej to priniesť. Krásne. Ja si predstavujem, že tie darčekové dózy, že môžu naozaj vyvolať tú emóciu práve v tom, jak by som to nazvala, v tom obdarovanom. Takže váš príbeh je v tom vyvolať tú emóciu v tom obdarovanom, alebo zároveň vytvárať tú emóciu do toho brandu. Že kde tam tá emócia v tom brande je?
Ja mám pocit, že úplne všade. Áno, jednak, keď to kupujete, veľa ľudí sa poteší, že ježiš, to je skvelé, ja mám perfektný darček pre kamošku, lebo z bomboniery priberie kvety, jej zvednú, z vína boli hlava a tak ďalej, jednoducho chcete niečo iné, niečo originálne. Takže jednak vy sa potešíte, lebo v tej etikete ste našli to, čo hľadáte. A teraz tie čaje, vy keď ich otvoríte, tú dózu, tam nenájdete prach, tam sú kúsky ovocia, kúsky bylín, sú tam cukrové plameňaky, je tam mrkva alebo cukrový jednorožec, záleží od akej zmesi, teda o akej zmesi sa bavíme, dokonca popcorn. Mm-hmm. Takže emócia prichádza už aj po otvorení. Ovoňate, tie čaje úžasne voňajú. Tým, že to nie je pomletá zmes, ale tá pomletý nejaký prach, ktorý sme asi často zvyknutí, že vidíme hlavne v sačkových čajoch, vy už vidíte, čo budete piť a chcete sa z toho napiť. A potom ešte tie emócie ako také všeobecne my posúvame už v rámci našej komunikácie ako takej. To znamená, keď sa bavíme o fotkách a o kontente na sociálnych sieťach, ja neodfotím klasickú šálku s čajom. Ja ten čaj, dózu napríklad dám do nafúknutého plameňaka a plavím sa s ním po mori alebo niekde v bazéne, to je nafotené. Jednoducho netradičná kombinácia produktu a okolia, kde to je nafotené. A tým pádom, je tam znovu emócia, že čo to je, prečo to tak urobili, že oni to myslia vážne? Áno, myslíme to vážne. Aké je dôležité tú emóciu použiť v tej komunikácii? S emóciou je celkový nákup spojený. Je dokázané, teda je jasné, že vždy a všetky naše rozhodnutia, alebo teda 90% na základe emócií. A tie emócie sa nevypínajú ani pri nákupe. Funguje to aj tam. A teraz, keď si niekto už navnímal tú našu reklamu, tie fotky, tú komunikáciu, ktorá je na všetkých platformách konzistentná, príde mu to, že je to uletené, to je to, čo ma baví, jednoducho chcem si to kúpiť. A ďalšia vec, ktorá ešte funguje, je naše logo. Tam zase mnoho ľudí vidí svojho suseda, manžela, kamoša, brata a už z toho dôvodu mu to kúpi, lebo sa podobá na neho. Že to sa nám stalo, že ja som v vašom logu videla môjho brata, ja som mu to musela kúpiť na meniny napríklad. A teda tí, ktorí nevedia, tak vaše logo je veľmi špecifické a teda povedzte mi, ako vzniklo. Čo v tom logu je, a teda kto nevie, tak Veselý čaj prosím vygoogliť a pozrie to logo. A tak mi k tomu ešte povedzte viac. Ako vzniklo a čo vás to vlastne napadlo? Je vedecky dokázané, ja sa opäť o tú vedu opieram, ale jednoducho funguje to, keď to už niekto raz preskúmal, tak prečo to nevyužiť? Je teda dokázané, že keď je v logu tvár, tak človek si to lepšie zapamätá. Tvár pôsobí autentickejšie, milšie, pamätateľnejšie, viac ako nejaké 3-4 písmenka. Takže pokiaľ je tam tvár, pamätá si to ten zákazník. A teda, my sme tiež použili tvár, ale išli sme na to tak trochu sofistikovanejšie a to je vlastne to, že tá tvár je vyskladaná z jednotlivých častí, ktoré sa týkajú čaju. To znamená, je tam fešák, vyzerá ako Adam Ďurica, tak by som to asi nejako zhrnula, lebo všetci hovoria, či to je Adamov čaj, tak nie je. Ale teda mnoho ľudí tam vidia Adama Ďuricu a ideme od hora. Má vlasy, tie vlasy sú parou, ktorá ide zo šálok. Šálky, to sú vlastne okuliare toho fešáka a samotná brada je čajník. Tam treba trošku prižmúriť oko, ale je tam. Pomáhal vám niekto s tým, alebo to bola vaša nejaká kreatíva s manželom? My sme vymysleli, že tam teda ten chlap bude. Manžel sa pokúšal urobiť logo, ale vyzeralo to ako vrah barber. Nevyzeralo to vôbec priateľsky a milo a to, čo vlastne my sme chceli komunikovať, tak tam to nebolo. To by sa človek naozaj bál si toto kúpiť, že či ho ten čaj nezabije. Takže máme grafika, ktorý naozaj, že kus veľkej práce spravil. My sme na začiatku vôbec nerátali s tým, že s tým logom bude tak veľa práce. To bolo však, dáme tam chlapa, fešáka a bude to fungovať. Tam my sme riešili uško na tej šálke, aký tam bude objem, aké to bude široké, aká para, či 4 zárezy v tých hlasoch. Veľmi veľa detailov, ale na konci dňa stalo to za to. Ako sa človek, alebo ako sa firma v rovnakom segmente môže odlíšiť? Ako to vnímate? Čom sa odlišujete? Hovoríte tú emóciu, iné fotky, máte tam ešte niečo? Samotná komunikácia, služby zákazníkom, prezentácia, my ideme medzi ľudí, takže rozmýšľam, že kde začať. Začnem s tými fotkami, tie som aj spomínala, odlišujeme sa, neukazujem len čaj, že niekto pije čaj, je tam ten vtip, tá netradičná kombinácia tých miest, ja ten čaj položím k pneumatike a poviem čaj na cesty, ale dám tam človeka, dám tam reálny prípad, že ten človek to pil a ten čaj mu pomohol, chutil, cítil sa dobre. A samotný packaging. My vlastne, myslím, že na Slovensku je málo firiem, ktoré komunikujú s humorom a ktorí ten humor prenášajú na etiketu.
Máme etiketu, kde je strašne veľa skrytých odkazov. Oni sú vlastne všade, ale jedna je taká špecifická, je to o ITčkarovi, samotný čaj sa volá IT, alebo ITA. A ono tam nie je iba chlap, ktorý pije čaj. Je tam vývojový diagram pre jednoduchšiu prípravu čaju, takže ITčkári budú vedieť, o čom hovorím. A v príkazovom riadku je C2.losers namiesto users. A takisto skrytý odkaz je v produkte. My máme najpredávanejší produkt, okrem teda čajov, v príslušenstve je to čierny hrnček. To je náš bestseller. Viac ako čaje sa nám inak predáva hrnček. To je dôkazom, že ten čaj sa pije, takže ja sa teším. A tento hrnček je napríklad skrytý v tej etikete. Alebo keď bola kauza pani Remišová versus NBU a skryté hesla, neskryté, nalepené, kade tade, by sme to dali na stôl toho nášho ITčkara. Takže keď si lepšie pozeráte tú etiketu, tak nie je to, že na prvú, aha, mám čaj, nie, mám tam príbeh, mám tam ten vtip a to je to, čo nás odlišuje. To je krásne. Strašne sa mi to ľúbi, že koľko vám trvá vlastne vymyslieť takú etiketu, ako jak dlho nad tým brainstormujete? Nápad príde, ja mám pocit, že tak zrazu. Toto nie je, že poďme vymýšľať, že potrebujeme 4 nové produkty a teraz o čom budú. To je viac menej taká náhoda alebo zo života. Ono krásna náhoda ešte bola a to práve bolo cieľom. Máme detský čaj. Mali sme dlho, podľa mňa nie úplne živú etiketu a chcelo to update, chcelo to niečo nové. A teraz práve tu sme brainstormovali s manželom, že tak čo tam dáme, vesmír, vláčiky, mačičky, nemá to byť odlíšené, že či dievčatko, chlapček, má to byť univerzálne. A potom sa pýtame deti. Tedy naše deti mali 3 a 5 rokov. A nám, decka, čo by ste tam dali? Oni sa zatvorili do detskej izby, tam bolo ticho. Ja som sa bála, či niečo neničí, alebo keď je v detskej izbe ticho, to nevieš ti nič dobre. Nám dcerka nakreslila na etiketu opičky, že opičky sú hravé, opičky patria k detstvu. Nakreslila tam dozy, ktoré tie opičky postavili do pyramídky a plno detailov tam aj ona sama vložila, že to je nejaká party pre tie decka. Z toho etiketa, ktorá sa už 3 roky predáva. Teda je to produkt, ktorý má krásnu etiketu od detí pre deti. Takže aj takto sa to navrhuje u nás. Takže si vytvárate a budujete nového grafika, nového kreatívca doma. Tak verím, že áno, aspoň ušetríme. Niekto, rodinný biznis za chvíľku. Máte nejaký príklad z praxe, ktorý vás inšpiruje? Tých príkladov je viacej. Môžem začať s firmou Nike, takými tými veľkými, alebo tá velikánmi svetovými. Nike je firma, ktorá takisto ide cez emócie. Ona nevyzýva ľudí len, že poď športovať, schudneš, alebo športuj, budeš sa cítiť dobre. Ona aj tým sloganom Just Do It to pretavuje na ľudí, ktorí idú prekonať svoje hranice. Idú prekonať samotnú prekážku, ktorú majú pred sebou. Či je tam nejaký handicap, či je tam človek, ktorý naozaj mal nejaké zranenie a teraz sa potrebuje postaviť na nohy a tie prekážky, ktoré oni dávajú, tam je strašne silná emócia, že chcete zrazu aj vy športovať. Alebo Coca-Cola, firma, ktorá založila, alebo teda vymyslela Santa Clausa. Oni sú vlastne tí, čo obliekli Santu do červeného. To je firma, ktorá predáva nápoj. Ale vy tam vidíte tú radosť, to šťastie, ten kamión, keď všade sa presúva po svete, tak je to práve to, čo ich odlišuje. Že nie je to len, že položím pohár s nápojom. Nie. Ja tam šťastných ľudí, ktorí to popíjajú, ktorí sa bavia. A keď si vezmete potom komunikácia Coca-Coly a Pepsi. Opäť emócia. Chcete mať celoročné Vianoce, alebo sa chcete cítiť ako Britney Spears? Máte nejaké príklady z napríklad tunajších trhov, slovenský, český, nejaké možno menšie firmy? Tak ono tak vtipne fungovali, alebo teda komunikovali veselé ponožky Dedoles. To je také, čo si myslím, že je komplet aj slovenský, aj český trh a myslím, že aj ďalšie zachytilo. Uletené veveričky, škrečky, nie som si istá, čo je to za... Škrečky tam boli. Ďakujem. Tie škrečky, ktoré tam tancujú, majú svoju hudbu, svoj tanec, svoju grafiku a keď si dáte tie ponožky, máte pocit tej veselosti. Jasne, nie každý si ich môže zobrať do práce, ale minimálne doma sedíte na gauči, máte sivé tepláky, sivé tričko, nuda, ale tie ponožky vás rozveselujú. A keď nie vás, tak okolie určite. Ja si pamätám, keď som to aj prvýkrát zažila, že nejaká moja kamarátka prišla v tých ponožkách, hovorím, to čo máš? Na jednej bola kráva, na druhej mlieko alebo niečo, že to je aké super. Ako vtip potom ešte bol, sa jej pýtam, že a keď perieš ponožky, ako to potom triediš, lebo ono nie je sranda to celé nakombinovať, takže možno, že potom tak z praxe to je ešte zase opäť ďalší úlet, že ako to následne funguje. Tak vymyslené, nie? Že potom vieme, že pračka žerie ponožky. Áno, nie ponožkožrút. Čo myslíte, že aké prvky by mala obsahovať konzistentná komunikácia, aby si ľudia priradili tú emóciu k tej danej konkrétnej značke? Tým prvkom má byť to, že my si na úvod pri založení firmy musíme povedať, ako chceme pôsobiť, čím chceme byť, kto sme a možno aká je naša cieľovka.
Ja keď mám cieľovku koncových zákazníkov, tak budem komunikovať tak, aby som sa im čo najviac priblížila. Takže keď budem komunikovať čaj na bolesť hlavy, tak začnem presne tým, že bolí ťa hlava a ideme tykať. My na Instagrame a Facebooku tykáme proste priamo na toho koncového zákazníka. Bolí ťa hlava a ideme. Mal si blbý deň, alebo pozri, bude prudké ochladenie, poď sa zohriať s nami, proste ideme napriamo. Takže presne si zadefinujeme, ako budeme komunikovať. Takže to je vlastne tá konzistencia toho štýlu, ako sa vlastne vyjadrujeme. Čiže nemenili ste od začiatku, jak ste si na začiatku definovali, akým štýlom budete komunikovať, tak si to v priebehu nemenili? Nemenilo sa to, nemenilo. Jedine, kde vykáme, je potom už samotná mailová komunikácia a takisto na LinkedIne, tam je profil Veselého čaju, takže vyká ľuďom. Tam mi to nepríde úplne vhodné, keďže tam je už viac B2B segment podchytený, alebo teda cieľaný, tak tam je to vykanie, ale stále sú tam naše produkty, tie fotky, ktoré používame na Instagrame, idú aj na LinkedIn. Len teda ten popis je trošičku iný. Že tam sa to možno mierne rozporuje, ale teda dôvod je ten segment, ktorý je cieľaný. A ktorá platforma je pre vás, nazvala by som to taká najviac akvizičná, alebo kde máte najviac možno tej komunity? Prvé 3 roky to bol Instagram. My sme vlastne vznikli s príchodom covidu, teda v čase koronakrízy. To bol február 2020, tedy nás len začali zatvárať a my sme už kreovali, že ono to tak celkom pekne vyšlo. Ale teda tlačili sme na Instagram a Facebook. Vtedy sme LinkedIn absolútne vôbec neriešili. Ja si hovorím, že teda stačia mi 2 platformy, na tretej nevládzem byť. Čo možno, že bola v konečnom dôsledku chyba, keď na to dnes takto pozerám. Ale teda na úvod boli tieto 2 platformy. Fungovalo to, bolo to živé, lebo Instagram vtedy práve išiel extrémne hore, e-shopy išli hore a malo to zmysel. Pravidelné postovanie, videá, tipné odkazy, netradičné kombinácie, čaj sme varili, ľadový čaj sme kombinovali, ako naozaj, že tam to žilo. Ale mám pocit, že tak 2 roky dozadu to začalo stagnovať. Nejak sa to nasytilo, influenceri prestali byť dôveryhodní, tá bublina bola veľmi obrovská, ich komunita im prestala veriť a celé to nejak tak sme pocítili aj my, že išlo dole, to môžem tak slangovo povedať. Preto sme sa rozhodli prísť na LinkedIn. A tam práve už to tlačí do toho B2B segmentu, aby sme podchytili hlavne firemné darčeky. My tam vlastne aj prezentujeme, nie je to len čaj. Čaj pije každý. A teraz aj tým ľuďom, tomuto B2B segmentu komunikujeme to, aby ten čaj priniesol ako darček. Že nie len kávu, nie len vínko, ktoré každý rok sa dáva, už to môže byť nuda. Dajte čaj a teraz, keď tá etiketa je čierna so zlatým nápisom ďakujeme, pôsobí to elegantne, luxusne, nadčasovo, tak ten čaj darujete a ten čaj sa dlho pije. To nie je doza pre jednu dávku. A takisto druhá vec, ktorú tam komunikujeme, je brand na etikete, respektíve vlastná grafika. Takže vlastne toto sú veci, ktoré my sa snažíme podchytiť, ten segment. A mám pocit, že to veľmi pekne funguje a tie díly odtiaľ prichádzajú. Čiže ste spomenali vlastne, že ste začali s tými 2 platformami a že to bola možno chyba. Myslíte, že keby ste ten LinkedIn zapojili skôr, že to... Určite. Hej? Určite, toto ľutujem, áno. Keby som začínala opäť, aj pred tými 5 rokmi a nastupovala na Facebook a Instagram, určite skúšam aj ten LinkedIn. Aj keď nie tak intenzívne asi, lebo vtedy mám pocit, že to nebolo až také živé, ono to žije nejaké 3-4 roky. Tak čo vnímam, ja som 2 roky na LinkedIne a keby som bola ešte o rok skôr, tak si myslím, že by to bolo teda oveľa lepšie. Takže určite treba byť tam. A príde vám, že na tom LinkedIne vám funguje ten firemný profil alebo ten váš osobný? Osobný, určite. Osobný. Ja to mám síce paralelne, založila som aj firemný, na ktorom komunikujeme samotné produkty tým naším spôsobom, ale teda len produkty, ale ľudí nebavia len produkty. Ľudia chcú človeka, ktorý je za tým. Takže ja som vlastne musela výjsť z komfortnej zóny, ja som nechcela byť tvárou čaju, ja som to chcela celé riadiť tak niekde na pozadí, ale nie byť tá, ktorá sa postaví a teraz bude o tom čaji rozprávať a ukazovať zákulisie firmy a tak ďalej. Musela som a malo to zmysel a funguje to. Aha, kde sme teraz? Áno, a vďaka tomu som dnes tu, áno, presne tak. Hej, tak potom sa to oplatilo, takže vy z komfortnej zóny sa veľakrát oplatí. Oplatí, chce to veľa úsilia naozaj, ale teda keď si človek spraví napríklad návyk, že idem na ten LinkedIn, budem tam, budem konzistentný. Inak slovo konzistencia je pre mňa slovo roka. Ja mám pocit, že všetko má byť konzistentné a to vlastne už tiež používam. Ale teda tá pravidelnosť postovania, človek keď si na to zvykne a hlavne keď začnú prichádzať aj prvé také pozitívne väzby a správy typu rada vás čítam. Toto keď mi niekto napíše, to je tak geniálne a stále sa to deje. Takže to tak človeka posúva vpred a baví ma ukazovať to zákulisie tej jednoosobovej eseročky a ukazovať, čo ja vlastne ako žena, podnikateľka všetko musím spraviť, aby som bola tam, kde som.
A ako môžete, alebo ešte keď sa možno vrátim k tým zákazníkom, ako s nimi komunikujete, ako pretavujete tých jednorázových, možno tých, čo nakupujú darček, na tých verných, na tých naozaj, čo pravidelne chodia? Funguje tam newsletter, kde sa pripomíname. Nie sme ale veľmi aktívni v tých newsletteroch, lebo ja osobne nemám rada, keď mi každý deň cinkne tá istá značka alebo 2-krát do týždňa, je to strašne veľa. Takže v tomto platí menej je viac, ale teda občas sa pripomíname. A druhá vec je vernostná zľava. To vlastne informujeme zákazníkov, že keď viackrát nakúpia za určitú hodnotu, tak dostanú 10% zľavu už vlastne natrvalo. Takže to sa im oplatí. Tým pádom, aký máte vy pocit, že aha, tu mám zľavu, tak radšej nakúpim tam, kde mám zľavu, ako keď pôjdem do niečoho nového. A hlavne, keď ten čaj prinesiete ako darček a vidíte reakciu toho obdarovaného, že sa teší, tak vidíte, že to fungovalo. Pani učiteľke na deň učiteľov teraz. A mne to aj ľudia píšu, že my sme to dali našej pani učiteľke, ona sa tak tešila a zajtra ideme tam a tam, tak ja som ešte dokúpila a idem ďalej. Takže opäť tá emócia zafunguje, príde tá spätná väzba, že OK, malo to zmysel darovať čaj a zákazník sa vráti. Alebo potom mu ten čaj samozrejme chutí. Máme verných zákazníkov, ktorí teda neriešia len darček a darček a darček, ale kupujú to aj sebe. Posielame im XXL balenia, že už veľké balenia si prosia a pijú ho a pravidelne sa vracajú. Aké máte plány do budúcna? Či zase čo príde, tak to bude? Ja stále hovorím, že udržať sa na trhu je jeden z najväčších plánov, ktorý sa snažím teda každý rok si naplniť. Chceme ísť do gastro, alebo teda do horeka segmentu. My tam čiastočne sme. My máme niekoľko kaviarní, s ktorými spolupracujeme a berú si od nás teda veľké balenia sypaného čaju. Ideme ale vyrábať pyramidky, vlastné pyramidky, teda vlastný sáčkový čaj. To znamená, že ten, ktorý si viete kúpiť ako sypaný čaj, tú zmes, tú istú nájdete v tých našich pyramidkách. A celé to ešte bude hygienicky zabalené, to znamená to, čo vám v kaviarni dajú tú pyramidku v tej placke, v tom papieriku, toto celé plánujeme produkovať aj my a tým pádom byť jednak bližšie k zákazníkom, ktorí váhajú, či ten čaj si chcú kúpiť, a zároveň teda ten veľký segment bude u nás a nie u konkurencie. Ak by ste dnes budovali značku alebo teda firmu od nuly, čo by ste robili inak? Tak ako som spomenula, určite by som vošla alebo teda nastúpila na sieť LinkedIn hneď na začiatku, pretože tam ten biznis naozaj čaká a je. Ale teda druhá vec, ktorú môžem povedať, že ľutujem, je výskum. Výskum na základe neurológie. Je dokázané a vieme, že človek sa teda rozhoduje na základe pocitov a dá sa zmerať, aké tie pocity sú. Existuje vedecké výskumné centrum, je to v Nitre na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite, na mojej alma mater, kde vlastne vám zmerajú, ako sa zákazník pri vašom produkte cíti. Lebo idete predávať produkt, vám sa páči, však preto idete teda aj predávať, ale páči sa aj zvyšným 100 ľuďom a táto vzorka sa vie vyskladať a vám odpovie. Zmerajú, ako sa človek cíti na základe 4 faktorov. Riešia tep srdca, riešia vlhkosť pokožky, kmitanie oka a funkciu mozgu. Teda všetko sa zmeria, presne, človek neoklame. Toto naozaj, tieto vnemy, ktoré sú prístrojmi merané, neoklamete. Tým pádom dá sa to krásne zmerať a vidíte presne, ako sa ľudia pri pohľade, pri ochutnaní alebo pri ovoňaní vášho produktu cítia. Takže toto, keby som mala, týmto by som určite, teda keby som mala možnosť začať znovu, tak sa idem najprv nechať odmerať doslova s tými svojimi produktami tu do Nitry a potom by som na základe výsledkov zhodnotila, či naozaj tento produkt idem takto predávať, alebo či už na začiatku nezmením niečo, aby som mala ešte väčší úspech. A nie je to trošku drahé pre tých začínajúcich podnikateľov? Akože ten výskum asi to stojí nemálo peniaze. Stojí, ale je to investícia. OK, investujete do reklamy, tak či tak. A teraz budem tlačiť peniaze do reklamy na produkt, ktorý nemá úspech? Ja to neviem, samozrejme, my nevieme, keď ten produkt dávame na trh, či sa ujme. Tlačíte teda do reklamy. Koľko tisíc je človek ochotný dať do reklamy na úvod, aby sa zviditeľnil. A teraz si to môžete prepočítať, že či to radšej nedať do toho výskumu a mať na danej vzorke potvrdené, že to funguje. A teraz, keď viete, že vaša cieľovka sú mladí ľudia, OK, tak si dám 100 alebo 50 mladých ľudí a merám to na nich. Keď je cieľovka lepšie situovaní manažéri, aj takí sú k dispozícii a sú ochotní prísť sa nechať otestovať. A opäť vidíte, ako reagujú. Môže ich to pobúriť, môže to fungovať.
Tak toto vlastne ešte sa vrátime k tomu nášmu logu, kde vlastne tiež sme si mohli nechať otestovať. Samozrejme nenechali sme, lebo sme nevedeli. A ako som vravela, ľudí to baví, je tam tvár, niečo, ale nie je to len také rúžové. Máme aj hejterov. Nám jedna pani napísala, to je taká perlička, že aj by som si ten váš čaj kúpila, ale máte tak škaredé logo, že ja si ho nekúpim. Tak ďakujem za váš názor. Áno. Takže to testovanie nie len teda na produkte, môže byť aj na logu, tým pádom môže to byť menšia vzorka, vie to byť menej nákladné. Ale určite tá investícia si myslím, že stojí za to. Ďakujem veľmi pekne. Toto bola Mariana Veselá zo svojho veselého čaju. Ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ďakujem, že ste si našli čas, takže kto ešte neochutnal veselý čaj, tak je na čase. Áno. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.